Tohtoročnú letnú sezónu otvorili Liptáci priamo v centre Liptovského Mikuláša v stredu 25. mája na konskom koči a v historických kostýmoch. Pevne dúfame, že bude výborná letná sezóna, že návštevníci prídu a že podporia domáci cestovný ruch a ťažko skúšaných podnikateľov aj vlastne všetkých ľudí, ktorí v cestovnom ruchu pracujú a fungujú. Aj preto sme si povedali, že urobíme to otvorenie letnej sezóny možno trošku menej tradične v centre mesta, tentokrát Liptovskom Mikuláši, ktoré tiež má čo ponúknuť. Cieľom nového projektu Historický kompas je oživenie centra mesta a silného odkazu minulých čias. Informačnými tabuľkami sme označili 31 historických budov v centre Liptovského Mikuláša a jeho v širšom okolí, ale pre milovníkov moderných technológií sme pripravili aj aplikáciu, v rámci ktorej si bude môcť návštevník načítať svojim smartfónom QR kód a vlastne aplikácia začne spúšťať audionahrávku v slovenskom aj anglickom jazyku. V rámci otvorenia turistickej sezóny Múzeum Janka Krála už tradične pripravilo exteriérovú expozíciu viažúcu sa k životu Janka Krála, nakoľko tento významný romantický básnik tohto roku má 200. výročie. Historickú prechádzku môžu návštevníci Liptova začať na ktoromkoľvek mieste po celom centre a spojiť ju aj s dobrým jedlom či občerstvením na tunajších letných terasách. Tento náš nový produkt, kde sme označili tie historické budovy tabuľkami a sú tam informácie cez QR kód, poslúžia aj našim obyvateľom, či už Liptovskom Mikuláša, alebo okresu, alebo Liptova ako takého. Lepšie sa oboznámiť s históriou mesta a tu pre turistov samozrejme tiež, ale okrem tabuliek turistom ponúkame kvantum služieb rôzneho druhu, od gastronomických cez múzejné, cez turistické a podobne, takže ja si myslím, že kto sa rozhodne v tomto roku pre Liptov, Liptovský Mikuláš neobanuje. Liptov je právom považovaný za jeden z najatraktívnejších regiónov Slovenska. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.